Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. Vážený pán manžel našej zosnulej sestry, pani Alžbety Vojtkovej, milé jej deti, vnúčatá, priatelia a známi, milí spolubratia v kňazskej službe, vrátane kňazov kňazského mariánskeho hnutia. Milí bratia a sestry, stojíme v Božej prítomnosti na začiatku svätej omše, ktorú obetujeme za našu zosnulú sestru s pocitom úcty, bázne a vďačnosti za jej život. Jej túžbou bolo, aby cez Pannu Máriu čím viacerí spoznali Pána Ježiša, ako ho spoznali apoštoli aj učeníci vo večeradle. Chceme aj my teraz prežiť večeradlo, chceme prežiť Ježišovu blízkosť, jeho slov, ja som vzkriesenie a život. A keď máte skúsenosť smrti, ja vám hovorím, ja som vzkriesenie a život, a kto verí vo mňa, nezomrie na veky. Pripravme sa na večnosť aj tým, že aj na začiatku tohto slávenia odložíme všetko, čo je prekážkou na ceste k Ježišovi, a to je hriech. Ľutujme svoje hriechy, aby sme potom očistení počúvali Božie slovo a slávili Eucharistiu. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do večného života. Amen. Bože, všemohúci Otče, veríme, že Tvoj Syn umrel a vstal z mŕtvych. Pre toto tajomstvo dožič milostivo, aby Tvoja služobnica Alžbeta, ktorá umrela v spojení s Kristom, v ňom dosiahla aj vzkriesenie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vieme, že keď sa tento stánok, náš pozemský dom, rozpadne, máme od Boha príbytok nie rukou zhotovený, ale večný dom v nebi. Sme teda stále plní dôvery a vieme, že kým sme doma v tele, sme vzdialení od Pána, lebo žijeme vo viere a nie v nazeraní. Sme však plní dôvery a radšej sa chceme vzdialiť z tela a bývať u Pána. A preto sa usilujeme páčiť sa mu, či sme doma alebo mimo domu. Veď sa všetci musíme ukázať pred Kristovou súdnou stolicou, aby každý dostal odplatu za to, čo konal, kým bol v tele, či už dobré a či zlé. Počuli sme Božie slovo. Panie mój pastier,
pasie ma na zelených pasienkoch, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. Tvoj prúd a Tvoja palica, tie sú mi útechou. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov. Leješ mi olej na hlavu a kalich mi naplňaš až po okraj. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života a budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Naša vlast je v nebi, odtiaľ očakávame aj Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Halleluja, halleluja, halleluja. Pán s vami, i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal: Zvelebujem ťa, Otče, Pán neba i zeme, že si tieto veci skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich maličkým. Áno, Otče, Tebe sa tak páčilo. Môj Otec mi odovzdal všetko a nik nepozná Syna, iba Otec, ani Otca nepozná nik, iba Syn a ten, komu to Syn bude chcieť zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom
a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Moje jarmo je príjemné a moje bremeno ľahké. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí smutiaci príbuzní, drahí bratia a sestry, máme niekedy sklon vnímať evanjelia ako texty napísané dávno a ďaleko a my si ich, keď si ich čítame, len tak pripomíname a snažíme sa ich aplikovať na náš život. Toto síce nie je zlé, nie je to nesprávne, ale je tu ešte čosi oveľa fascinujúcejšie. Že ten Ježiš, ktorý v tom evanjeliu hovorí, to, čo povedal pred 2000 rokmi, sa cez jeho zmrtvých stane stáva aktuálnym apelom alebo ponukou pre to spoločenstvo,